Áno, mikulánske vydanie znamená, že ste možno očakávali, že príde hneď na úvod nejaký starší detko s dlhou bradou. Starší, áno, nechytaj sa toho. Mikuláš, už vidím, že už si chcel reagovať. No, ten chodí cez komín na Mikuláša, pravdepodobne aj cez dvere na Mikuláša. My chodíme cez televíznu obrazovku. Je to trošku iné, ale o to srdečnejšie. Hádam darček v podobe nejakej zábavy, úsmevu. Čo? Ja mám Mikuláša rád preto, lebo vznikla pieseň Na svätého Mikuláša. Neučí sa, neskúša sa. A teraz sa aj tak neučia, tak sa neskúša. Jo, takže... To je najväčší hit, lebo toto ešte my sme si spievali na škole. Fakt? A to už bolo naozaj dávno. To znamená, že Mikuláš bol veľký hitmaker. Ale vy ste to tak resko, my sme vždycky tak, že na svätého Mikuláša... My sme to iba recitovali. Nie. Chodila si do štandardnej školy? Alebo to... Kedy vznikol tento hit? Lebo my sme mali akurát Mikulášku, dobrý stričku, a toto kedy vzniklo? Pred kedy to podovalo byť paráda? No, to je škol... keď sa neučí, neskúša sa, no tak sa to pasuje to k Mikulášovi. A vy ste ako mali? To sa dá využiť. Mikulášku, dobrý stričku, ale to až keď prišiel ten Mikuláš a dával nám ten... Ako to bolo? Mikulášku, dobrý stričku, a ďalej? Modlím sa ti, modlitbičku. Zlož k nám svoju veľkú nôžku, daj nám svojich darov trošku. On má 44 nohu, vieš, Mikuláš. Svoju veľkú dôžku, tú 45-ku veľkú od blata. Ja, lebo ja som si všimol, že aj mojim deťom ešte, keď boli malé, vždy, keď vyložili čižmičky, takže som povedal, to je možno, aby mali takúto veľkú nohu už v takom mladom veku. Vykladali detkové alebo moje. Aby tam vošlo toho viac do tej čižmičky. Ja až tak veľa darčekov nepotrebujem. Mne by stačilo napríklad, ja neviem, keď to má zaviesť, aby sme... Ja, mne napríklad chýba krčak vody. Keby stačili obyčajný krčak vody zadarmo, aby sme tu mali na stole. No, prečo máme iba pohár? Tak ja môžem pohár. Kedy sa to má zaviesť? Až od nového roku, Michal. Až od nového roku? Počkaj si. A keď napríklad len deti sedia pri stole, dostanú detskú porciu? Áno, Janka, polovičnú. Dostane iba takú polovičnú. Dostanú polovičný krčak iba. Ja si aj teraz objednávam niekedy detské porcie. Nerobíš dobre, lebo si objednávaš menšiu porciu za také isté peniaze. Ale možno všetko raz bude inak. Možno. S krčahom prídu iné. Áno. S krčahom cez lesy. Tak poďme na to.